Ok, čaute ľudia, vítajte u prvého videa na serveri JBSMP, som tu s Ropou. Úplne zlé skloňovanie Ropa, no nič. Dobre, takže dneska vám to ideme ukázať a pripomínam, už som to aj písal na kanál, žiadny varezácii, my sme takí antivarezácii. No a toto je mapa v podstate nášho, tu som ja. Tu mám taký hrad, všetko si ukážeme. Tuto je Game Power, tu je Ropa a tuto je Julo Lopatan. A tuto náš Ropa urobil túto mapu a v podstate my obidva už máme full dia aj veci, ale nebojte sa, ešte aj pre vás sa niečo ujde samozrejme. Dobre, tuto sme dneska robili aukcie, je o pozemky, ale stále budú pozemky na predaj, pretože sa všetky nepredali. A ja som v podstate kúpil tento pozemok, už tam stávam obchod so službami, že budem proste robiť, vykopávať, keď budete potrebovať. Potom som kúpil tento pozemok, tu bude obchod s jedlom, si myslím. A proste ideme vás prejsť serverom. Dneska sme robili raid, ktorý vôbec nevyšiel, mali sme ostať totem, ale nevyšiel. Dobre, ideme najskôr ku mne domov. Takže tu už mám ja dom, to je taký môj hrad, toto. A takto to vyzerá. Toto som teraz zatiaľ, pretože sa mi to nepáčilo. Teraz sme sa práve vyspali. OK, takže tuto máme moju záhradku, ktorú budem musieť okopať. A ideme si ukázať môj hrad, tak toto vyzerá zvonka, tam ešte vzadu dekorácie. Nasadil som si tu takto cherry stromy, lebo tam vzniká aj shop. Tak poď. Dobre. Tuto mám v podstate čestku, Fire Resistance už sme dneska robili a do Nedru v podstate, lebo už máme aj Nether portál. Toto je vrch, tuto neviem čo ešte budem robiť. Keď sa pýtate čo je to, tak sme tu robili taký Squid Game šišácky. A dobre. Tak toto je všetko k môjmu hradu zatiaľ, ešte to budem musieť rozširovať a tak. Dobre. Do kakauka moje stromy! To si neviem. To je? Čo to je za priepasť? Presne Game Power tu robil nejaké tajné rituály. Práve nám to trošku odbachol creeperoš, ale počkaj. Ešte dorobíme tento stromček. Už býva náš známy Game Power. Má tu nejaké čestky, Nether portál, tam dneska nepôjdeme, lebo už som tam zdechol skoro raz. Krásna farmička, to už je ropové. No, tu to býva, on má také úpry. Tuto to takto vyzerá, máme tu nejaké stromy. Neviem prečo tu má točku. Kamo, toto je také sus. Presne. Dobre, ďalej tu máme ropovú farmičku, to je zatiaľ čo všetko má, on sa bude sťahovať tam dozadu niekde. Takže tu k tomu moc nič. Tu je dedina, že jo, ak ste mohli vidieť aj na mape nejaké dediny, tu sú asi dve vedľa seba, to je celkom lucky. Hej, water bucket, 360. Ja mám jedno hapko, kamo. Ja to dám. Dobre. Tak toto bol malá nezhodička. Ideme sa kúknúť túto na ostrov. Že sme na ostrove Julopa, on má najviac lukratívny ostrov. Úplne giant ostrov. A v podstate... Ty si mi hovoril chlebík. OK, díky. OK. Dobre, takže sme na Julopa ostrove. Veľmi zaujímavé. Ideme sa pozrieť dovnútra, samozrejme. Pestovanie nejakých nehodných vecí, dobre. Trošku... Tu schováva jeho obete, teda čo? Dobre, takže tu sme znova na spawne a to sú v podstate pozemky. Tento je zabraný, tento je zabraný, tento ja mám, to je celkom dobrý pozemok, pretože hneď dostate takto, keď idete takto odtiaľ, tak ho máte hneď tu. Ale ešte možno vylepším ten shop potom, ale ešte tu je strašne veľa tých pozemkov. Tento bude za dia, lebo je v podstate na high grounde, krásne tuto hore. A takto výhľad. No, tento úplne nebude, no. Tento bude ešte za ori, ale tento úplne tuto hore. Tento, kámo, tento za dia, no.
A má... On je úplne masívny a je úplne hore. A Game Power dneska kúpil brutálne dobre, akože tie pozemky. On kúpil tieto dve. Síce sú veľké, akorát sú ďaleko od... No, na konci cestičky, a má ich vedľa seba, to má celkom akože dobré. Ale to si môže spojiť. Nemôže, lebo nemá tam pozemok. Keď mu dám povolenie, tak by mohol. No, tieto 3 bloky. No tam je v podstate village, na ktoré sme robili ten raid. Je to papofidierná village, počkaj, ukážem vám s základom. V podstate oni sa spawnovali, tam je taká dole priepas obrovská, tam sa spawnovali. A my sme tam asi 20 minút hľadali, proste kde sú. Takže toto je náš obrovský ostrov, to už je oceán. A... jaj, no to je ako pekné. No dá sa povedať, že toto naše je skoro úplne masívny ostrov. No masívny. Keď tu je rieka, tak možno je taký masívny poloostrov. No také Taliansko, taká jak dole. No tak proste je to mega pekné, my si našli také dobré miesto v podstate. No ďaleko od spawnu, takže kebyž to joinete, tak budem vás musieť navigovať. Ale až tak ďaleko není. No akože celkom. Tak 500 blokov. No. Ale jak dole už vidíte, tam kde mám XPčka v podstate, tak tam dole je taká gulička a to ukazuje v podstate, kde sú tí hráči, čo sú na serveri. Takže pokiaľ by ste boli niekde ďaleko, tak iba idete za guličkami a dojdete tam, kde chcete. No, takže to by bolo dneska všetko z tohto videa, z tejto preskúmavačky a určite budeme ešte točiť, ak pojeme do endu, už aj z, neviem či poznáte Ninja Suda, je to taký youtuber, kvázi myslím, teda že je youtuber a bude tu aj streamovať, bude robiť videa Ninja Sud, takže aj jeho sledujte a keď sa dohodneme na kolabe, tak vám možno dáme aj jeho kanál do popisku. Tak zatiaľ čaute a píšte mi, keby chcete prísť. Nazdar. Au. Kakauko.